V dnešnom videu sme s Femigom zhodnotili všetkých, okrem tých novších, brawlerov z hry Brawl Stars. Určite dopozeraj toto video do konca, aby si zistil, kde sme dali tvojho obľúbeného brawlera. Obľúbený brawler je Kenji. No tak si na seru, no. Dopozeraj toto video určite do konca a napíš do komentárov, ktorý brawler je tvoj najobľúbenejší. To bude buldam ti like. Dobre, A my sa vrhneme už na video. Máme tu hneď prvého búla, čo dáme isto do koša. Nie, najlepší. Takže máme tu búla, ktorého dáme jasne do tí horší, pretože mohol by sa ešte zlepšiť. Čo? Takže čakaj, to seka, ty kripl. Tak, to dáme proste do najlepších, lebo je tu Bemik. Keby tu nebol, tak ho dám do Dčka. Tak, jau. Dobre, Bea, tí horší. To je akože... Odpad. Dáme tí horší, akože. Ktoré, no. Sprout, kôš. Odpad. Surč. Výborný. Výborný. Tyk. Priemer. Priemer, to je taký. Roza. Tí horší. Tí horší, no. A prečo? Bo je hrozná. Dobre, Shelly, to je... Najlepší. Nie, dáme A. Nie. Čo najsilnejší brawler? Nie, dáme ho do výborný. Hej. Dobre, Bibi, Priemer. Výborný, či? Kako chceš, nie je to jedno. Tak dám výborný. Ja som tu aj ja. Stu? Neviem, či vieš za ňoho hrať zasa. Taký priemer. Hej. El Primo. Priemer. Čo? Ty horší? Výborný, Aj či? výborný. El Primo. Tara? Priemer, nie? To dáme Ty horší? Tara Tak priemer. Kúkni, tu na Evita môžeme dať do Ty horší, alebo do odpadku. Riko? Výborný. Spike výborný. Poco, ty horší. Priemer. Otis. Priemer. Otis? Tak dva. Piper? Výborný. Výborný. Laguje to ako moja mamka. Eve. Priemer. Eme, ty horší. Mr. Penguin, ty horší. Pamka, ty Odpad. horší. Odpad? Dobre, dáme odpad. Squeak, výborný. Priemer. Čo? Lola. Priemer. Lola. Damage. Ale veď Lola je trash. Meg. Kámo, to je najlepší brawler. Nie, ale teraz vlastne dostala toľko nerfov, že si zaslúži do výborných. Sandy. Priemer. Priemer. Ruffs. Ty horší. Ty horší. Presne. Daryl, poď. No on dostal teraz dobrý buff, tak priemer. Dostal hypercharge, tak by som dal taký výborný. On je dobrý dosť. Barley. Keď za neho hrá Zofo, tak to je priemer. A keď nikto, tak dáme ty horší. Penny odpad. Mortis najlepší. Mortis je najlepší brawler. Embrona je výborná na ten oheň, jak má, vieš. Tak dáme priemer. Výborný. Ale ja by som ho dal do odpadu, takže to musíme troška... Prečo? No lebo je to odpad. Dani? Priemer. Dani je priemer. No. Byron? Priemer tiež. Priemer, Byron? Čo? Čo sa stalo? Takže dáme ty horší a my tu dáme priemer. Let's go. Ash. Odpad, Bon sam je odpad. Presne tak. To proste Bo, sedí. priemer. Bo je priemer. Ja Mišo, ty vôbec nevieš, akože Čo? rozdávať, On je ale dobrý, ty to je debil. Dobre, tak dáme podľa teba. Mandy. Výborný. Kámo, ona ty teraz taká krutá. Gas, ty horší. Bod, koš, aj rovno, sám. On je tak priemer možno, bo na Brawl Ball je OP. Takže ty horší, dobre? Priemer, veď na Brawl Ball. Ale na Brawl Ball, to je super. Miško, fakt. Grey. On má strašne tenkú strelu, ja by som ho dal do tých horších asi. Dobre. Buster, výborný. to dáme do prvej uličky. Teda najlepší. Najlepší? Nie, No. necháme ho semka. Chester. Aj Mortisa dáme semka. Chester, to je výborný. Výborný. Brock. To je môj obľúbený marksman, tak Tak dáme do... priemer. Nie, on je dobrý dosť. Dáme ho do výborných. Bela, to je... Čo? Ty horší. Cordelius. Najlepší. Tu nám môžeš dať tých najlepších. Ems. Ona výborný. Priemer. Miško, hovor nejaké tieto Bonnie. Povedz nejaký vtip, povedz vtip, dobre. Vtipová prestávka, teraz ide Miki povedať vtip, či mi ide povedať vtip, takže 3, 4, Jožko, učíme sa pomoc. No Tvoj Jozefinka prtla kľúč od bytu. Čo robíš? Pôjdem oknom. Ideme ďalej. Reklama prestala. Bonnie. Kámo, je výborná. Tak priemer. Keď ju máš. Ja ty si ani nehral, či? Ja by som ju dal do best, akože. Bass. Výborný. Výborný, ja by som ju dal najlepší. No najlepší, hej. Edgar to je- odpad. Nie, on je dobrý krám z Tak dám ty horší. ľahko zabije. Hej, ty horší. Hej. Hank, to je... Ultinka. Isto iba. je, kámo. Best, nie? Best. Ja by som ho dal do best. Tak Tak dáme
Dáme normálny. Jean, Priemer. ty horší. Leon, Výborný. výborný, to je jasné. Crow. Priemer. Priemer. Willow. Výborná. Kam ja ju mám rád, ale tak akože ja viem, že by sa hodila do priemeru. Kto? Kde je Willow? Priemere. Kde? Dobre. Colette. Koletka, to je priemer. Priemer. Fang, Frank. Výborný. Brutál. Clancy. Odpad. Čo? No, tak dáme Aj ten semka. nerv. Maisie. Maisie dostal teraz brutálny buff. Berry, no. Lily je stále OP. Kit, Čo? Angel. Angel, taký priemer. A ja by som povedal. Seknutie. Draco. Dosť dobrý kamo, stále sa s tým rád. Melody nabral bol OP. Výborný. Lori. To je taký tiež výborný. Charlie. Charlie. Rád by som dal priemer. Je to taký no skill. RT teraz buff brutálny. Miko, ty- najlepší. Miko? Ja by som tam nedával Miko. No tak dobre. Grom, Ty horší. Perla, Perla. kamo mega OP. Gale, Gale. priemer. Priemer? No, Dostáva samé buffy teraz. nedostal nerfy 2. Tak neviem, čo to treba, ale dáme na to. Janetka, no, Ty prepáč. horší. Odpad. To sa nedá hrať s Janetkou. Čo? Dauch, on je proste ako Jackie. Tak Jackie tam môžeme dať tiež. Griff. On je dobrý ten damage, aby som dal priemer. Dobre, dáme priemer. Tváčik, kámo, Výborný. najlepší komba. Max, Maxka, výborný. Dynamike. najlepší. Low teraz dostane Nie, to dáme super semka. skin. Hej, kvôli lovomu novému skinu znova vám pustím ústrižok z našeho filmu. Nenávidím duhy! Nenávidím ty svině! Duhy jsou ty barevné oblouky, co se dělají za deště. Aha, duhy. No jo, ty mám rád, ty jsou dobrý. A co jsi to teda mlel? He? No, to nic, jen tak. Hele, a co ti teda leze po noze a Nic. kouše tě do prdele? Kvôli tomu ho musíme dať do výborných takto. Jessie, Priemer. Hlavníka má hyperčara, dá nie, ja by ultinku. som ho dal ty... Ja neznášam Keram haste, on dá to A Frank? neznášam Keram haste a Jessie hodí ultinku a hyperčažaru. Takže, najlepší. Bull, Cordelius, Buzz a Kit. Ja by som tam ešte hodil Surge'a. Ešte aj Piperku by som tam hodil. No. A ešte aj Fenka by som tam hodil. Ďalej priemer, to kvôli skinu, Buster Mega OP. Toto sú taký skill väčšinou, Brawlery. Priemer toto. Stu, Colt, Angelo. Colta by som dal aj do výborných kľudne. No nie, ale jej skill brawler, tak. Dobre, To takto. bolo všetko. Čakaj, ešte to nám mám ďalej. Čo chceš? Ty horší by... Gasa daj do odpadu. Viac je v pohode. Čo? Teraz dostal buff. No a Sprout, no to sú najväčšie trosky, takže si to uložíme. Tak určite zanechajte Like, odber, zvonček. Komu môžem to povedať ja? Čo? No. Hovor, debil. Hovor. Tak určite zanechajte like, odber, zdieľajte toto video svojim kamarátom a pustite si isto aj nové video. Dobre, ešte úvod. V dnešnom videu som zhodnotil... V dnešnom videu sme zhodnotili s vami... Ty si debil, fakt. Tak a my sa vrhneme už na video. V dnešnom videu sme sa... Si ohodnotíme brawlery.